Žinenka je vyrobená z mäkkých materiálov. Má šírku 100, dĺžku 200 a hrúbku 6 cm. V rámci telesnej výchovy sa na žinenke precvičujú rôzne pohybové tvary, ako sú kotúle, prevaly, stojky, poskoky, premety a posilňovacie cvičenia. V priebehu historického vývoja vplyvom rozvoja poznatkov sa pojem a obsah gymnastiky často menil a prispôsoboval potrebám spoločnosti. Gymnastické cvičenia cielene a komplexne pôsobia na pohybový aparát. Rozvíjajú koordinačné a pohybové schopnosti, silu, rýchlosť a vytrvalosť. Spolu s cvičeniami na náradí sa prostné a akrobatické cvičenia radia medzi základné druhy gymnastiky. Cvičenec je v polohe podpor ležmo na boku. Chodidlá sú spojené. Aktivovaním brušných svalov a svalov dolných končatín sa dostane do bočného vzporu na predlaktí. Poloha tela je neutrálna. Hlava je v predĺžení trupu. O podložku sa opiera iba predlaktím a hranou chodidla. Po niekoľkosekundovej výdrži cvičenie zopakuje na druhú stranu. Prechod vykonáva prevalom cez podpor ležmo. Najčastejšou chybou je príliš zdvihnutá panva. Žiak, aby udržal pozíciu, zdvíha panvu nad úroveň roviny tela. Hlavu má v nesprávnom úklone. Z celkového pohľadu telo nevytvára rovinu. Druhou častou chybou je, že žiak nevystiera panvu a hlava prepadáva smerom dole. Trup nie je dostatočne spevnený a prehnutý. Zapojením gymnastických cvičení u detí rozvíjame predovšetkým silu, pohybnosť, akrobáciu a koordinačné schopnosti. Vhodným cvičením je štafeta alebo paralelný beh v kombinácii výdrže v bočnom vzpore na predlaktí s prebehom po vyznačenej trase. Žiaci sa sústredia na presnosť, rýchlosť a striedanie cvičení. Takto dokážu zotrvať dlhšie v aktivite. Časová tieseň a úsilie prekonať nástrahy čo najlepšie zohráva dôležitú úlohu ako motivačný a súťaživý prvok.